Ste pripravení na dobrodružstvo? Poďte s Decathlonom objavovať nové zážitky. Aby ste sa cítili čo najlepšie, produkty pre vás navrhujeme, testujeme a vyrábame. Je jedno, či sa chystáte na prechádzku lesom, turistiku, alebo chcete zdolať všetky slovenské vrchy. Odhaľte nové zážitky s viac ako 15 000 produktami, ktoré nájdete v našich 10 predajniach, alebo klikajte na decathlon.sk. Decathlon. Šport pre všetkých na Slovensku.